Svet gastronómie dnes varí polievku zo zelenej fazuľky, na ktorú budeme potrebovať 350 g zelenej fazuľky, 100 g kukurice, 10 kusov šampiňónov, asi 3 zemiaky, polovicu malej cibuľky, soľ, červenú papriku, olivový olej a mlieko. Takto vyzerajú naše ingrediencie. Najprv si nakrájame cibuľku so šampiňónmi a zemiaky. V hrnci rozohrieme olej, kde najprv dáme cibuľu, potom šampiňóny a posypame červenou paprikou a lyžičkou soli. Premiešame a asi po 2 minútach zalejeme studenou vodou a pridáme zemiaky, kukuricu a zelenú fazuľku. Zalejeme 1 litrom vody, respektíve trošku viac, aby sme polievku nemali hustú a necháme zovrieť. Keď nám polievka začala vrieť, dolejeme do nej mlieko, dochutíme ešte trošku soli a o chvíľočku sa môže podávať polievka zo zelenej fazuľky. Dobrú chuť!